Mino je významnou postavou vo futbalovom prostredí. Pri každom veľkom prestupe môžeme vidieť jeho meno, nebráni sa ani televíznemu vystupovaniu a nie jednému futbalovému manažérovi alebo športovému riaditeľovi leží v žalúdku. Nie je sa čo čudovať. Ve taký samotný Sir Alex Ferguson chode Pogba z Manchester United povedal Pogba má zlého agenta. Sračku. No z iného pohľadu môžeme povedať, že sa jedná o ščítaného človeka, ktorý rozbehol vynikajúci biznis. Je to ale to hľadisko, kedy sa na futbal pozrieme nie okom diváka, ale okom biznismena. Ako ale začal so svojou prácou futbalového agenta? Ako sa vypracoval na najvplyvnejšieho muža na prestupovom trhu? Aké veľké transfery už urobil, ak to každý spadá pod jeho krídla? Dokonca zistíme, že mal prsty v prestupe Pavla Nedvieda, veď uvidíte sami. A čo samotní hráči? Rozprávajú o ňom vzlom? zlom? Veľa otázok? No všetky odpovede nájdeš v tomto videu už v najbližších minútach. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Kto je teda spomínaný superagent Mino Raiola? Mino Raiola, celým menom Carmine Raiola sa narodil v talianskom meste Salerno, no na Apeninskom polostrove nezostal dlhú dobu. Už o rok neskôr sa jeho rodina aj s malým Minom rozhodla presťahovať do holandského mestečka Haarlem. Asi vás neprekvapí, aký biznis Raiolovci rozbehli. Áno, pizzeriu. Na námestí Grote Market si zriadili pizzeriu Napoli. V nej vypomáhal ako mladý chlapec. Umýval riad, neskôr obsluhoval. Môj otec pracoval 18, niekedy aj 20 hodín denne. V práci je fakt extrémny. Keď som mal 11 alebo 12, šiel som s ním do práce. Bol v kuchyni, tak čo som mohol robiť? No umývať riad, spomína Rajola. Práve svet pice a reštaurácie mu pomohol v neskorších fázach jeho biznisu. Bol som najstarším synom. Moja holandština bola lepšia ako otcova, takže som sa stal jeho konzultantom, nákupcom, no proste jeho manažérom. Vyjednávanie a organizovanie bolo mojou vecou. Všetko, čo dokážem, som sa naučil v reštaurácii, povedal Mino Rajola o svojich začiatkoch. Už v mladom veku tak Rajola riešil veci spojené s chodom reštaurácie miesto svojho otca. Chodil do banky, komunikoval s dodávateľmi a to aj vďaka tomu, že ovládal jednak holandštinu a taliančinu. Práve tomu pomohlo rozbehnúť jeho prvý vlastný biznis. Rajola si ešte ako tínedžer založil firmu Intermezzo, ktorá pomáhala holandským firmám v podnikaní v Taliansku. No a čo reštaurácie? Podľa počtov rodina skončila na čísle 11. Biznis rogeného Taliana fungoval a už pred 20. rokom života sa stal milionárom. K tomuto statusu mu dopomohla kúpa lokálneho McDonaldu, ktorý neskôr predal developerovi. A ako sám tvrdí, od tohto momentu prestal byť poháňaný peniazmi. Až doteraz som však nespomenul žiadne prepojenie Rajolu na futbal. Dostal sa k najkrajšej hre na svete len cez biznis? Nie. futbal hrával približne do 20 rokov, no potom čo vyštudoval právo sa stal technickým riaditeľom klubu, v ktorom kedy si hrával. FC Harlem Prezident Harlemu s nami chodil jesť každý piatok. Vždy som mu hovorieval, že nevie nič o futbale. Jedného dňa však nemu prišiel a povedal Počúvaj, skús to. A tak sa stal zmínať technický riaditeľ klubu. Na tejto pozícii však nevydržal veľmi dlho a rýchlo v nej skončil. Predovšetkým pre nezhody s ostatnými funkcionármi klubu. Rajola sa tak sústredil opäť na svoju spoločnosť Intermeco a začal sa angažovať vo futbale. Cez túto firmu zorganizoval prestup Holandiana Briana Roja z Ajaxu Amsterdam do talianskej Fogie, ktorú v tom čase trénoval český manažer Zdenek Zeman, ktorý mal aj na rajolov biznis obrovský vplyv, ale k tomu sa dostaneme až za chvíľku. Roj sa stal novou akvizíciou Fogie, no ak si myslíte, že to rajola iba celé zbúchal a o viac sa nestaral, tak ste na omile. Samotný rajola strávil 7 mesiacov v blízkosti Roja, pomáhal mu, sám sa zdokonaloval v práci futbalového agenta, a dokonca pomáha svojmu hráčovi vymeľovať jeho nový domov. Tento prestup neostal bez povšimnutia a Rajulu oslovil Robby Jansen, jeden z popredných holandských agentov. Potrebovala prekladateľa pri prestupe Denisa Bergkampa do Interu Miláno v roku 1993. Janzen ostal očelený prácov Rajolu a ponúkol mu job v jeho spoločnosti Promotion Sports, no individualista Rajola to neprijal a vydal sa na vlastnú cestu. Sám videl vo futbale obrovský potenciál a obrovské množstvo peňazí. Prácu vedúcich predstaviteľov vo futbale ale neobdivoval. Nebol som absolútne očarený. Spomína na ich prácu Rajola. Incest robí tento svet slabým. Čím narážal na to, že veľa vedúcich pozícií vo futbale zaujali predovšetkým bývalí futbalisti toho samotného klubu. Je to uzavrený svet s obrovským finančným potenciálom, no často je robený ľuďmi, o ktorých si myslím, čo to kurva je, hovorí samotný Rajola. Jedným z mála ľudí, na ktorých mal ale Rajola trošku iný pohľad, bol Luciano Moji, ktorý v tom čase pracoval ako technický riaditeľ Torína. Rajola si tak s ním dohodol stretávku na 11.00, no Moji meškal, ak stretnutiu došlo oveľa neskôr v reštaurácii. Vy ste pán Moji? Áno. Je veľmi hrúbe, že ste ma nechali čakať, povedal Mino. Kto ste? Ja som Rajola. Och, Rajola, ak sa ku mne budete správať nedôstojne, nikdy nepredáte hráča v Taliansku, povedal Moji. To však tento pán zle odhadol. Dôvodom bol práve aj Zdenek Zeman. Ako som už vravel, Pôsobenie vo Fodži bolo pre Rajolu významné. Spoznal tam svoju budúcu manželku, ale aj Zdenka Zemana. S tým sa často rozprávala prišlo aj na debatu o tom, ako chcel tento český kormidelník perfektného futbalistu. Futbalista, ktorého hľadáte, neexistuje. Je to perfektný hráč. Ten, čo zabehne 17 km za zápas, dribluje ako Maradona a trénuje tvrdšie, ako si viete predstaviť. Svojho perfektného hráča však Rajola nakoniec našiel. Nebol ním nikto iný ako česká legenda Pavel Nedvied. Jediná vec, ktorú si o sebe Pavel myslí, je, že nevie hrať futbal. No dokáže trénovať tvrdšie ako ktokoľvek iný. Povedal o českom víťazovi zlaté lopty holandsko-talianský agent. A práve legenda českého futbalu sa stala prvým veľkým menom na zozname superagenta Mina Rajolu. Tento chlapík priviedol českého reprezentanta do Lácia a spojil ho práve so Zdeňkom Zemanom. Odštartovala sa veľká éra futbalového superagenta. A všetci vieme, že Rajola bola aj pri prestúpe Nedvieda do Juventusu Turín. Ale tak, to už je taká bokovka. Skvelý príbeh vyrozprával o svojom prestupe aj pre nás neznámy Rody Turpin, ktorý prestupoval z Ajaxu do menšieho holandského celku The Graafschap. Tohto futbalistu prakticky žiadny iný tým nechcel, hráč bol spokojný, že sa o neho vôbec niekto zaujíma, no a pozdával sa môjho aj jeho plat, dokonca bol väčší ako mal v Ajaxe. Na čo ale Rajola reagoval? Viete koľko zarába v Ajaxe? To nie je seriózna ponuka. Poďme Rody, nebudeme plýtvať našim časom. Obaja sa postavili a dali sa na odchod. Vegenie klubu ich zabrzdilo, no a aj podľa slov Turpina Rajola dohodol oveľa zaujímavejší kontrakt. Zabezpečil moju budúcnosť, nielen na ďalšie 4 roky, ktoré som mal stráviť v tomto klube, no do konca života. A tu je možno aj dôkaz, ako dokáže Rajola vyjednať skvelé podmienky pre svojich hráčov, hoci sa nejedná o megalománske prestupy. Aj možno bezvýznamný prestup z hľadiska fanúšika dokáže v skutočnosti zmeniť život samotnému futbalistovi a tu len vďaka vynikajúcej práci Mina Rajolu. Niece čo čudovať, prečo ho niektorí predstaviteľa klubov nemajú radi. Jednoducho musia platiť viacej. Rajola urobí všetko preto, aby vykážil pre svojho agenta čo najlepšiu zmluvu. I keď áno, niekedy to nemusí byť zrovna tým ideálnym riešením a peniaze môžu byť uprednostnené pred futbalovými požiadavkami a úspechmi. Do toho však nevidíme. Ďalším prípadom môže byť odchod Pola podbu z Manchester United. Tu však druhá strana na hru agenta nepristúpila a jednoducho si Pogbu Červený Diabli nechali odísť, aby ho pár rokov kúpili späť ako najdrahšieho hráča na svete. Francúzskému záložníkovi končila zmluva a podľa jeho agenta nezarábal adekvátne peniaze, no údajne Rajula dodal, že by mohol v týme ostať, pretože majú skvelého manažéra. Do toho však opäť nevidíme. Pogba nepodpísal novú zmluvu, pretože on a ani jeho agent neboli spokojní s platovými požiadavkami. Tvrdohlavý bol aj Ferguson, ktorý nechcel pristúpiť na hru superagenta a všetci vieme, ako to dopadlo. Treba však povedať, že hráč má stále aj vlastný rozum. Ak by veľmi chcel, podpísať by to mohol. Aj napriek tomu, že to podľa jeho agenta nebola dobrá ponuka. Inými slovami, ak by Pogba chcel ostať v Manchestri, mohol by akceptovať aj slabšiu ponuku. No na druhú stranu, šli by ste do práce, kde vám ponúkajú diametrálne menší plat? Toť otázka. Opačným príkladom môže byť napríklad Lorenzo Insigne, ktorý by tiež mohol podľahnúť pokušeniu, kvalitu na to rozhodne má, a už dávno mohol opustiť Neapol a vydať sa do svetového veľkoklubu. No neurobil tak. A áno, a jeho zástupcom je práve Mino Raiola. To, že je váš agent práve tento chlapík nemusí znamenať hneď to, že meníte klub každé 3 roky, len kvôli tomu by sa váš zástupca nabalil na bonusoch za sprostredkovanie transferu. Verati môže byť ďalším príkladom. Už 8 rokov je súčasťou PSG a takéž ho zastupuje práve Raiola. Ten mu možno vybaví skvelé podmienky ušejkov a týmto hasne. Verati je spokojný. Zarába kráľovsky a nemení prestupovať, no a Rajola ho nemá ako prinútiť. Čiže treba sa na to častokrát pozrieť aj z tohto pohľadu. Môžeme ale povedať, že Rajola ničí futbal? Z istej časti áno. Ten futbal, ktorý poznáme z dávnych časov, je preč, to ale neznamená, že v futbale peniaze nikdy neboli. Boli tam. Akurát sa tie čiastky rapidne zvyšujú a áno, môže za to aj tento pán, ktorý si pýta pre svojich klientov čoraz viac, viac si ho pýta aj pre seba, no ale vždy to končí pri tom že to tie kluby sú konec koncom ochotné zaplatiť. Takže istým spôsobom ich títo agenti zdierajú, no na druhej strane kluby tie peniaze reálne majú a tým pádom môžeme Rajul označiť za šikovného biznismena. A za najznamejším klientom tohto agenta je švedský bombardér Zlatan Ibrahimovič. Ten sa aj vo svojej knihe v úvodných kapitolách často kriticky vyjadruje na adresu svojho prvého agenta, ktorému šlo len o to, aby pre Malmo zakešoval prachy a zachránil klub. A samotná zmluva pre Zlatana ho nejako nezaujímala. Nie aby Ibra nezarábal krásne prachy, ale určite mohol aj viacej. Veď v Ajaxe nepatril ani zďaleka k najlepšie plateným hráčom a skôr bol niekde na konci, ako sám povedal. Ibrahimovič však neprežíval v Ajaxe podarené obdobie, no Rajola mu učaroval a chcel s ním spolupracovať, na čo mu už jeho súčasný agent povedal. OK, no ak so mnou chceš pracovať, musíš urobiť to, čo ti poviem. S čím Ibrahimovič súhlasil? Predaj tvoje auta, hodinky a začni trénovať trikrát tvrdšie, pretože tvoje štatistiky sú odpad. Áno, aj takýto vie byť Mino Rajola. Ako sám hovorí, svojich hráčov vníma ako rodinu a ne ako svojich klientov. Možno vás zaujíma, koľko taký Rajola zarába. Verte mi, len z takého Zlatana by bol zabezpečený na celý život. Veď pod jeho krídlami prestupoval do Juventusu, Interu, Miláno, Barcelony, AC, PSG, ale aj do United či LA Galaxy. Na otázku, či berie 10% splatu hráča odpovedal slovami, alebo viac, alebo menej. Čo je vzhľadom na taký plat Ibrahimoviča v PSG, ktorý bol údajne 14 miliónov eur ročne celkom slušná čiastka. No nerobí to ten Rajola fakt fantasticky. Áno, možno aj on sa istým spôsobom podiela na tom, kde je futbal teraz. No z pohľadu biznismena je to genius a futbalové kluby sú odkázané jednať aj s takýmto borcom, ktorý okrem spomínaného Pogbu Ibrahimoviča či Incenieho má pod svojimi krídlami hráčov ako Donnarumma, Romagnoli, Malén, Kostas Manolas, Justin Kluivert, a tiež borcov ako Balotelli, Mkhitaryan, Pellegrini, Matuidi, túram či Moise Ken. Každopádne verte, je ich ale oveľa viacej. Ako vnímate futbolový agentov vy? Napíšte mi to do komentára. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Nezabudnite, že nás stále môžete podporiť kúpou merču alebo pridaním sa do uzavrenej skupiny, kde dostanete viacero bonusov, vrátane extra videí. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.